Kedy ste prvýkrát povedali svojmu okoliu o svojej orientácii? Bolo to také priebežné. Mama to vie dosť dávno, brat takisto, oni boli medzi prvými. A nemyslím si, že s tým kedykoľvek bol problém. Ale určite tá staršia generácia môže mať problém pochopiť, čo to znamená. Viem, že mamám napadajú veci typu, a čo teraz, keď nebudeme mať vnúča. Keď sa to dozvedelo okolie, tak ako reagovalo? Môžem hovoriť len o individuálnych reakciách ľudí. Neviem to zovšeobecniť. Niektorí nereagovali vôbec nejako, akoby a čo? Takto, jak ma počujete. No a že ja som teda prvých párkrát som sa mala pocit, že na to neviem, ako treba pripraviť a teraz som tu siahol dlho vysvetľovala, až som sa dostala k tomu, že čo chcem vlastne povedať, tak to boli obvykle také reakcie, že Ježišmária, ja som si myslel, že mi chceš povedať, že ja neviem, zomieráš, alebo niečo také, aj také veci boli. Potom počas života už, ak to začalo byť také poloverejné až verejné tajomstvo, tak samozrejme som sa s homofóbnymi reakciami stretla, to je jasné. Ale vždy som to brala tak, že ľudia nerozumejú, nechcú rozumieť, alebo proste sú nejakí, viete, aj na iné veci sa dá tak nahliadať. Čiže ja to beriem tak, že to je proste celé spektrum názorov, ktoré na tú vec môže byť. Ja beriem to tak, že tí ľudia majú právo. Ja si nemyslím, že sa dá násilím dokazovať to, že niekto dôjde k tolerancii proste a priorne. Tá tolerancia a rešpekt je niečo, čo proste vychádza znútra človeka každého. Každý sa môže rozhodnúť, či bude tolerovať a bude rešpektovať alebo nie. A to je niečo, čo sa nedá proste urobiť taký imprint do spoločnosti. Dá sa veľa vzdelávať, dá sa ukazovať pravda, dá sa o tom hovoriť. Preto tu nakoniec sedím a rozprávam. O vašej orientácii ste aj rozprávali v strane? Nejak ste to rozoberali? Ja som to nikdy nechápala ako politickú tému. Teraz myslím tak ľudsky, či ste to medzi svojimi kolegami riešili? Ja som veľmi skoro povedala nejakému človeku, čo bol blízko predsedovi, že to takto je, ale som vedela, že to sa teda k nemu dostane a ani som nečakala, že z toho bude nejaká reakcia, pozitívna, negatívna, akákoľvek, tak sa aj stalo. V princípe taká jemne pozitívna prišla naspäť, aby sa vedelo, že nejaká reakcia je, ale nebolo to predmetom nejakej diskusie, ani debat, ani nič. Ja si myslím, že tak postupne tiež kolegovia zisťovali, že ak to je, ja som nejak... Tak určite to nebolo jedno, ja som nemala chuť to zverejňovať v čase, keď som bola v parlamente, lebo som nechcela byť tá prvá. A dokonca vám poviem, keby nebol vyšiel ten článok v lete, tak možno by som stále nebola pripravená na tom verejne hovoriť. Lebo nechcem, lebo stále sa vracame k tej jednej inej veci. Ja už nemám problém byť predmetom toho, aby si zo mňa nerobili prdel, aby proste som bola predmetom čohokoľvek. Ja ako osobne. Mám 33 rokov, tak už hádam niečo znesiem. Problém je to, že tomu nechcem vystavovať mojich najbližších. Vlastne ako mladúčka, ešte študentka, mali krátko už pred uzavretím sňatku s vašim vtedejším priateľom. A čo sa potom stalo, čo ste prežívali vtedy? Pre všetkým ho pozdravujem a chcem povedať, že možno on to takto nevnímal, že sme mali krátko pred sňatkom. A ja som to fakt tak vnímala, lebo ja som bola vnútorne rozhodnutá, že chcem žiť tak, jak to spoločnosť si želá. A viem, že sme sa mali veľmi radi a myslím si, že keby som mu povedala, že poďme do toho, tak toto ideme. Len chcem povedať, to som považovala za dôležité uviesť, lebo možno, že on to tak nevníma, že sme tak na tom boli. No... To je tiež taká rovina, ktorú proste málo kto chápe. Byť iný nie je príjemné. A chcete urobiť všetko preto, aby ste neboli tí iní, aby ste nemuseli čakať všetky tie sprosté dôsledky, ktoré z toho vyplývajú. Bolo by veľmi pohodlné nežiť v súlade sama so sebou. A proste nejakého chlapa si vziať a mať s ním deti a tváriť sa, že všetko je super. Ale my sme v postmodernej spoločnosti a hádam nežijeme preto, aby tí ostatní boli spokojní. A možno to nie je ani pre spoločnosť dobré, aby sme žili v ulite alebo proste s potlačením svojho ja. Myslím si, že vtedy sme všetci prospešní pre spoločnosť, keď sme šťastní, keď sme vyrovnaní a keď proste žijeme v súlade s tým, čo sme. Myslím si to. Takže v súlade s tým, čo som ja, som si ho teda nemohla zobrať. Hlavne som strašne sama sebe vďačná, že som jemu to neurobila. Lebo on by bol nešťastný.
Vy spolu s vašou partnerkou vychovávate dieťa. S akými reakciami okolia sa stretávate? Našťastie so samými pozitívnymi. Možno to súvisí s tým, že máme určité postavenie. Nerobím si ilúzie o tom postavení, ja som nie žiaden niekto. Tak toto ja vôbec nevnímam, no ale tak zase nie som ani nejaký ráďak úplne, hej. Možno máte nejakú obavu z toho, že raz už bude musieť nastúpiť do školy a... Jasné, že mám obavu. Najdôležitejší vec, ktorú sme riešili, keď sme sa rozhodovali, či ho budeme mať, bolo to, že či proste máme to právo priviesť na ten svet dieťa, ktoré automaticky s nejakým handicapom bude vstupovať k spoločnosti. To bola najdôležitejšia vec. To boli hodiny a hodiny rozmýšľania. Rozprávali sme sa o tom, ako mu vytvoríme mužský vzor. Ako mu vysvetlíme to, že je to proste inak. O strašne veľa veciach sme sa rozprávali. A napokon sme usúdili, že to proste nemôžu byť tie dôvody, pre ktoré by nemal prísť. Ja sa cítim plnohodnotným rodičom. Všetko, čo rodičia, teraz rodičia, ktorí to budú čítať, proste budú vedieť, o čom hovorím, hej. Bola by som ochotná umrieť pre ňa. Som ochotná čokoľvek. Nech mňa zaplače do kúta, nech mne uviazle, proste nech mu dajú pokoj. Čokoľvek. Takže keď to príde, budeme to riešiť a budeme sa snažiť ho ochrániť. Ale my sa ho snažíme chrániť tým, že mu vysvetľujeme, že žije v rodine, ktorá je harmonická, ktorej proste je milovaný, kde má domov, kde sa môže vždy vrátiť. A snažíme sa tú rodinu stavať tak, aby bola obklopená ďalšími ľuďmi, aby bola taká širšia, aby videla, že ľudia žijú rôzne, sú rôzni, to je v poriadku. Taká osobná otázka. Ako vás volá? Obidve vás volá ako mamina? Alebo... Áno? On si to vymyslel sám. Fakt, my sme mu to nejako nepodsúvali. Takže on nás volá mama Nati a mama Edy. A, už asi ešte sa nepýta na to, že iní majú ocka, že či toto ste už museli nejakým spôsobom vysvetľovať. Sama som čakala, že kedy budú tie prvé momenty, keď také niečo vznikne. A povedala som si, že z žiadnych okolností nebudem podsúvať tým situáciám, že sú nejakým spôsobom čudné. Hej? Čiže jasné, že doma s knižkami, Leporello a neviem čo. A viete, čo je zaujímavé? Že bez toho, aby sme mu čokoľvek vysvetľovali, on proste chápe, že keď vidí maminu s kočíkom, ušiačika so zajačicou, tak proste povie mama Nati. Keď vidí troch ľudí, on vidí, že to je chlap a žena a povie, že mama Nati, mama Edy. Tak sa mu to zriešilo.